Bol typ človeka, ktorý bol agresívny, primitívny. Násilie to bola jeho kľúčová, dominantná ľudská vlastnosť. Tuči bol asi prvý výpalík v podstate v Bratislave. Ten vypaloval všetkých. Dokonca ešte čašničky v reštaurácii, kde bol na káve. Preto kam prišiel, tak kričal, my sme piráti a vy nám tu teraz odozdáte všetko, čo máte a potom môžete ísť všetci domov a potom sa tu budeme zabávať. A on tam nabehol a povedal, dajte mi peniaze, dajte mi hodinky a ešte strhol dievčatám náušnice, keď boli zlaté, alebo reťazku. A proste si to takto nazbieral, olúpil a išiel odum dál. Lúpil, krádol, nie že potajomky, zbojník. Tuči často chodieval do baru Bajkal, vtedy známe základne mafiánov. Podľa svedectiev čašníkov sa s ním dalo výjsť, ale len kým si nevypil. Pre zvýšenie svojho sebavedomia si tam vraj vodil bulteriéry. Tuti mal odrazu kopu peňazí a žiadne zábrany. Mal stálu izbu v hoteli Kiev, do ktorej si vodil dievčatá, či už chceli, alebo nie. Tých znásilnených nebolo málo, ale netrúfali sa ozvať. Nie je to ešte podať na ňo trestné oznámenie. Raz pred hotelom ma zastavili a že či ich zväziem. Tak som povedal, že dobre, nastúpte. Išiel som, myslím, v Bajkalu. Ani neviem, prečo som zapol taxameter. Ja by som tie peniaze od nich ani nechcel. Jednoducho zastavili sme pred Bajkalom a spýtal sa, koľko. Tak som povedal, že koľko. No a povedal, ty to zaplatíš. No a veru, že som to aj zaplatil. Ten jeho kámoš dozadu ma chytil, pritiahol si ma dozadu a tu ti mi dal takú facku, zobral mi buksu a proste vybral mi celú tržbu a povedal, a na budúce, aby si vedel, ako sa máš chovať. Tutiho sme poznali všetci. Bol to hovado, bol to démon v Bratislave. Dnes približne o 12:40 otriasol Štefanovičovou ulicou v Bratislave silný výbuch. Silná nálož rozmetala osobné auto. Explóziu bolo počuť v celom centre mesta a stĺp dymu videli očití svedkovia zo vzdialenosti vyše pol kilometra. Obeťami sa stali dvaja bratia vo veku 39 až 43 rokov, obaja známi v bratislavskom podsvetí a v minulosti už viackrát trestaní za majetkovú a násilnú trestnú činnosť. Obete identifikoval otec a 22-ročná majiteľka auta, priateľka jedného z usmrtených. Prípad sa dáva do súvislosti s vybavovaním si účtov podsvetia. A to je záverečný odkaz i ponaučenie z krátkeho života všetkých týchto vládcov podsvetia, ktorí náhle závratne zbohatli, zanechali za sebou veľa krvi a nešťastia, aby rovnako rýchlo neodvratne padli.